Na jednej strane som rád, že v správe je skonštatované, a teda je evidentné, že aj Mestský úrad si uvedomuje, že vzniknuté vady na tej vrchnej asfaltovej vrstve sú pravdepodobne výsledkom, ako je tam uvádzané, nedostatočnej kvality, respektíve nedodržania projektom určenej skladby realizovaných podkladových vrstiev. A z môjho pohľadu ide o evidentné zlyhanie nejakých konkrétnych osôb. A to nielen zhotoviteľa, ktorý vady na vlastné náklady odstraňuje, to akým spôsobom a či sa tým odstráni problém, zistíme zase na jar. Ale nemôžem súhlasiť s takýmto formalistickým prístupom ku kontrole tých reklamácií, z ktorého vlastne vyplýva, že 5 rokov sa reklamuje dielo. To dielo vykazuje stále po rokoch nejaké tie vady a zo správy vyplýva, že všetko je v poriadku, žiadne nedostatky neboli nájdené. Kto, ak nie útvar hlavného kontrolóra, by mal skúmať to, či v tomto prípade nedošlo k porušeniu povinností, či už na strane zamestnancov úradu, ale najmä povinnosti stavebného dozoru. Toto dielo, podľa môjho názoru, nemalo byť mestom ani prevzaté. A to je otázka, či bola vyvodená zodpovednosť voči stavebnému dozoru. Pokiaľ viem, tak nebola. U mňa vyvstáva ešte jedna otázka z tohto celého, aj z tej správy. Kde teda skončili tie peniaze, ktoré boli mestom vyplatené za konkrétny materiál, určený na jednotlivé konkrétne podkladové vrstvy, ak tento materiál tam použitý nebol. Ale to už nie je otázka na hlavného kontrolóra, to už je trošku otázka na inú debatu.